Sepa má 10.10. veľký koncert na futbalovom štadióne v Bratislave. Si vedel o tom? Tak ty si to vedela, si aj tak dal na ten istý deň Twisty Sport Fest. Dotkové, to je super, však on má rád šport. On ešte aj koncert ide spievať na futbalový štadión. A my v ten istý deň, aj na druhý deň, spojíme zabavu a šport v Oce Vivo, v Dome športu, aj na Kuchajde. Športová zabava jak hrom. Takže on tam bude spievať a my tam budeme hrať športy, hej? Táto bude plný klub, športu jak des, zabave sa nevyhneš. Len vieš, keď príde Separ, Cynthia asi nepríde a to si mi hovoril, že si ju chcel pozvať. No tá ona aj tak ma nahneváva, bo ma nepočkáva. Asi medzi tým naša nového iného, takého Júka z Dunaja. Čo? Z Dunaja? To doteraz nechápem, jak ho tam našla. Čo, chytáva ryby a ho vylovila z ľudicov, alebo čo? To taká romantika na vieke. Jemine Dotko, však to je seriál Dunaj k vašim službám. No tak mojím asi nie. Však ja telku už nepozerám, bo som sa rozhodol, že športovať budem. A tak koho si mám vybať? Separa alebo Cynthiu? Však mi pomôžte, takto napíšte do komentárov. Bo keď si vyberiem Cynthiu, tá vyzvem aj toho Júka do duel areny. A kľudne si môže vybrať hociaký šport, vo všetkom ho vypúkam. Dotko, ale ty si chcel spraviť aj turnaj influencerov, že? No však hej, však ich ho testujeme, nie? Kto je najväčší športový talent a kto je najväčšie športové devo. Však mňa aj tak nikto neporazí, tak ty vieš. Dotko, myslím, že to drevo budeš ty. Ty prestaň ma urážať, dobre? Bo zavolám mamke. No aj počúvaj ma tu sem. Spravíme to tak, že ten influencer, kto vyhrá, kto porazí všetkých, tá vyhrá peniažky pred koho na dobu vec. No konečne niečo rozumné, Dotko, z teba vyšlo. Toto sa mi páči. No tak koho pozveme ako prvého na turnaj influencerov? Však mi dajte vedieť, nie? Koho mám pozvať ako prvého.